Najväčšia chyba, ktorú spravíš na začiatku podnikania? Že sa bojíš ísť do toho sám. A tak zavoláš kamoša, lebo sa ti nechce makať sám, nechceš niesť zodpovednosť, alebo len chceš niekoho, kto ti bude hovoriť, to spolu zvládneme. Ja osobne som s nikým nezačínal. Síce raz som mal ísť do niečoho s kamarátom, ale už na začiatku bolo jasné, že by som robil všetko ja a on by sa viezol. A poznám príbehy ľudí, ktorí do toho s niekým išli a vo väčšine prípadov sa to rozpadlo. Nie preto, že by boli zlí ľudia, ale preto, že jeden vždy maká viac ako druhý. A keď to vyjde na povrch, nič dobré z toho nevznikne. Skončíš tak, že riešiš, ako sa zbaviť niekoho, komu si už sľúbil podiel vo firme. Riešenie? Na začiatku rob sám. Viac hodín, viac dní, venovať sa tomu na 120%. A ver mi, výsledok sa dostaví. A ak máš niečo, čo nevieš spraviť sám, tak si nehľadaj kamoša, nájdi si dodávateľa, alebo zaplati človeka, ktorý to spraví. Fakt nemusíš s každým hneď skočiť do podnikania. Nie každý, kto s tebou sedel v lavici, má byť s tebou v biznise. A nie každý, komu veríš, je pripravený makať s tebou. Biznis nie je o tom, kto ti rozumie, ale kto vie dodať výsledok. Sleduj ma, to je viac tipov o podnikaní.